Dnes si ukážeme momentový kľúč s prednastavenou hodnotou. Ako dobre vieme, všetci majitelia karbonových bicyklov a karbonových komponentov, tieto sú veľmi náchylné na prísilné utiahnutie a preto takýto jednoduchý momentový kľúčik vám môže urýchliť prácu a taktiež je stále pripravený a po ruke na použitie. Existujú rôzne varianty tohto kľúča, rozdeľujú sa podľa prednastavenej hodnoty. Najčastejšie sa môžeme stretnúť s kľúčami 4, 5 a 6 Nm, čo sú aj teda najčastejšie hodnoty, či už pri uťahovaní predstavcov, sedlových trubiek, brzdových a riadiacich páčok. Použitie kľúča je veľmi jednoduché a dosiahnutie požadovaného momentu nám dá kľúč najavo jasným cvaknutím, čiže nedá sa to prehliadnuť. Hodí sa taktiež aj pri preprave bicykla autom, keď dávate dolu komponenty a následne na parkovisku to celé chcete zmontovať, tak takýto kľúč veľmi rýchlo viete si s ním dotiahnuť predstavec alebo sedlovú trubku. Konkrétne ku tomuto kľúču Force dostanete 3 najpoužívanejšie nastavce, čo je pekný benefit od výrobcu. Jednoduchosť a presnosť týchto kľúčov je to, čo z nich robí najčastejšieho pomocníka práve v domácich dielniach a za 11 eur vám ho môžem len a len odporúčiť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nám dať like a ak by ste sa chceli subscribenúť, tak kliknite sem a vidíme sa niekedy na budúce pri ďalšom zaujímavom nástroji. Čaute!